Separatista in the house. Nástupy VIP klient musíme sprevádzať. Ochranka, aby sa nič nestalo. Matný, rover, hammer. A ideme odprevádzať VIP klienta. VIP klient ide po svojej trasy. A show sa začína, dámy a páni, prepadnutie! Poď, ešte tam. Druhý zástupník. Otoč to, pomeň! Dámy a páni, Airsoftný Stalker Nitra a ich prepadnutie Hamra, obrovský potlesk pre chalanov. OK. Ja vás poprosím, nikam nechoďte, my to tu trošku vyčistíme od tých nábojníc a veci, čo tu chalani nehali. A už za malú chvíľu sa začne obrovská Moto TV show, kde uvidíte špičku Európy v standridingu, to znamená v kaskaderskom jazdení na motorke. Suveníry in the house. Takže trošku si to tu vyčistíme. A ako som spomínal, už o malú chvíľu začne mega Moto TV show, kde vystúpia naši rakúski majstri Vienna Street Rockers ako premiéra na Slovensku a budú podporovaní našimi Zdenkom Rybarom, špičkou na Slovensku, takže máte sa na čo tešiť, bude to veľký bordel.